Voravskej Lesnej. Je to moderná stavba, ale veľmi tradičný šindel. Je to červený smrek, ktorý je štvorito prekladaný. Nájdete inšpiratívne nápady. Čím staršie drevo, tým krajšie. Je to jedna z najlepších jedlých húb. No už viac spätý s prírodou ani nemôžeme byť. Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.